Takto som to tam zapel. Dobre. Potom to umiem. Ticho. Zmiešam to dokopy. A uvidíme, čo ďalej sa tam píše v receptíku. Oco zmiešané s sodou, bikarbonou to je. Hotové. Dobre vyšľahané cesto. Ja som to dobre vyšľahal. Ja si myslím, že je to dobre vyšľahané. Ale za výšľahané. Sorry, neviem spraviť ten... Oni. YouTube plusí, že to ja by tak boli reklamy. Neviem to proste. Neviem to. Namiesto papier na pečenie môžeš formu vymazať olejom alebo maslom. Olejuli, ďakujem. Nemám papier na pečenie, nemám. Už minulo som nemal a hovorím som si, že ho kúpim. Kúpil som toto. No. No a? Toto je namiesto toho papiera vlastne. Mám tam daje múku, či nie? Viete, akože, no, vieš, či to mám vymúčiť, alebo to mám nechať len takéto vymastené. Čo hovoríte, pekári? Ja neviem. Vieš, že či to mám len takto nechať vymastené, alebo tam mám dať aj múku. Ako, aha, ja neviem. Čo říkáte, holky, kluci? Takto som to tu, takto som toto vymaloval. A povedzte mi, že či to mám vymastiť, teda či to tam mám nechať maslo len a nadrvať to tam, alebo tam mám dať, alebo tam mám dať aj múku. Čo? Nevšimol inak. Keby ste mi nepovedali, že tam... Teraz to zhaslo. Dobre, timing. Teraz to mi puklo a zhaslo to. Úlet. Už je tam 180 stupňov. Jeden. No, počkaj. To som chcel oblizáci predstav a tam bol som. Je to toho ešte dosť a potrebujem to s niečím urobiť. A čo by sa na to mohlo akože hodiť? Takáto varecha podľa mňa bude tak divne zahnutá. Varecho to pôjde, nie? Celé vyškrávať. No. Hej, ide to. Stierkou, no ja také nemám. Dobre, to ide, takto to ide, ako to ide. Parádne. Dobre. Počkaj, to tam nemážem dať. Taká, múka, cukro, sladká. Toto musím umyť, lebo to tu ostane, navždy to tu ostane. Dobre, to tam takto mám dať. To je všetko, to nemám ničím prikryť alebo tak, takou pokrievkou. To takto len to tam dám. Dobre, tak to nebola všaký ťažké. Jeb s tým do trúby, áno, jeb s tým do trúby. Teraz si musíme prichystať ďalšie veci. Teraz si musíme prichystať nejakú plnku. Ide to dať do trúby. 50 minút, spodnete mi to prosím, aj neviem, koľko hodí. Je 20.03, dobre, to 21.53. Alebo tak. Však uvidíme, čo to bude robiť. Drbol som to tam. Drbol som to tam. 50 minút, brajú. Do 20.03, do 21.03. Nie. Ty blázen, si ma domýlil, do 21.53, tak. No, čo ďalej? Prosím pekne. Po upečený korpus necháme úplne vychladnúť, následne ho podlžne prerežeme na tri rovnaké hrubé diely. No čak ja to drobnem do brazáka a on sa vychladí skôr. No. Áno, sem sa to bude dať. Vlastne. Drobneme ho do brazáka, to dáme taký speedrun. Neboj sa, nebudeme čakať, hádam hodinu, kým sa to vychladí, nie? OK. To by sme mali. To by sme mali. Maťo, ty si uvedomuješ, že to musíš teraz rozmixovať s mixerom, že? Dominik, áno, uvedomujem si, že to musím teraz rozmixovať s mixerom. No, to nedám s rukou, kámo. Akože, ja to skúsim takto, hej. Ale to vôbec. To určite budem musieť s mixerom. Lenže ten mixer nemá tie len takéto. Toto nemám. Mal som, ale nefungovalo to. Lebo je dotrvaný mixer. Môžem tam dať len toto. Takéto, vieš? No, idem to skúsiť s tým. Čo ja viem? Uvidíme, čo to povie. Ale hej, ide to.
a to je skôr ako protein mixovať. Skoro. Počúvaj, kúpil som aj med a to tam isto má ísť. Soda bikarbona, kakao, ocot, maslo, práškový cukor, olej, vanilkový extrakt, acidofilné mlieko, červený tekuté farbivo, 400 g syr, 200 g práškový cukor. Že z uvedeného množstva pripravíme 4 až 14 porcií. A to... Kurva, aha, pozri sa, aký som kúpil med. Takéhoto macka? Na 100% som tam čítal, že tam má ísť aj med. Možno som čítal nejaký iný recept. Ja retard. Nevadí, cvrknem tam trochu. Cvrknem tam trochu. Čo, však medom ti neuškodíš, nie? Pokazíš niečo medom, nepokazíš. Med asi nejde, nevadí, ho tam dám. Trochu len úplne. To medom, čože môžeme pokaziť medom? Aha. Šup. Cesto je fajn. Cesto je fajn. Potom je to niečo, kam to budem dávať, to vydlabané. Kľud, vy neviete, vôbec neviete, čo sa tu ide diať. Však ja vlastne úplne, ja som teraz na to prišiel, tak ja to urobím ešte lepšie, než to bolo vlastne. Vy vôbec netušíte. Čo to môžem toto dať? Sliepkam, nie? Toto neseme sliepkam zajtra. Sliepky to zbaštia. A vlastne, možno nie. Možno nie. Dávate pozor? Nemôžete ani žmurkať teraz. Teraz poprosím, ani nežmurkať. Kurva, ani nežmurkať teraz. Bagrujem. Počúvaj, miesta mi to jebe jak peroxid. Normálne, keď mi drbne na hlavu peroxid. Oh, fakt. Čo to kurva? Som to tu namixoval, alchemistu normálne. Dobre, ticho. To je Erik a to je Jurko. Teší ich. Do piče, Erikovi odjebalo hlavu. Vydrž. To je Erik a Jurko a sú na kúpalisku. Len to prejebali to oni kúpališťáči. To prejebali s chlorom, tak voda trošku takto. No a čo? No. Erik a Jurko, mám piči. No a čo? A keby ste chceli, spravíme ešte aj Skokanský mostík. Keby ste chceli, 31 do TV? 31. 31, a keby ste chceli, tak im spravíme ešte aj Skokanský mostík. Keby ste moc chceli. Chcete? Spravím, mne to jedno. Neskutočný výkon, ty koko, držte ma. No, môžem ísť. No, žeme. Nevesta pre retarda. Môžem sa tam prihlásiť. Sviečky nemám, chalani. Nemám sviečky. Nemám tu tak nič také. Mám ty kokot. Ale nemám tu zápalky na miliardu percentu, nemám ako zapáliť kámo. Nemám tu ani sirky, ani zapalovač, nič. Sú tu proste len sviečky. Nemám tu úplne všetky zapalovače, sú fuč.
aj zapálky, nemám tu absolútne nič, čím by som to bol zapáliť, takže môžeme tu len takto sviečky dať. Dve. Takto. Paráda. Nie, to sa tam nehodí. Nemám. Je to GG. Kresadlo. No, kresadlom to určite nezapálim, ty svieči, lebo ty potrebuješ s kresadlom najskôr niečo zapálim, vieš? Nezapálim sviečky kresadlom, bratu. Kresadlo by som našiel, to mám určite niekde, ale to nezapáliš sviečku kresadlom. Filipenko, ďakujem za 2 mesiace. Dal by som si, pošleš poštou. No, to je bazén. Volajme to bazén. Neviem, oni nechcú sa moc baliť, títo chalani. Nechcú sa, že im je tu dobre. Nechcú sa moc, ale nie sú takí nejakí, že by sa chceli. Rozkroj to. Nie, nebudem to krajať, lebo je to takto dobre, takto je to pekné, takto to drží konsistenciu a je to v pohode. Príšerné. Príšerné, príšerné. Čo by som k tomu dodal? Mám 31 rokov a som retardovaný. Asi len toľko by som k tomu dodal.